taktiež to ešte pamätný. Takže prejdeme k druhému miestu. Guláš s počtom bodov 60. Guláš, ktorý sa volal Hladný medveď. Tak poprosím, medvede, nech si prídu pre svoju cenu. Nech sa páči, druhé miesto, krásne druhé miesto. Ja vám gratulujem. Tak, nech sa páči. Medvede mali guláš D. No, ako Dano. Tak, vážení, a tretie miesto s počtom bodov 59, čiže bolo to dosť tesné, druhé, tretie miesto. Získal guláš názvom Tajomstvo kuchára a tým sa volal Western Bar. Je to guláš A. Jaký to je?